A je to predmet, ktorý zopakujem, máme doma, veľmi pravdepodobne. Všetci. A pravdepodobne máme umelý asi, ale väčšina má pravdepodobne máme umelý doma? Môžeš mať aj umelý. A teraz ako keby mimo, je skôr predpoklad, že máme umelý doma. Nie. Nie? Aha. Ale čo sa týka Vianoc? No čo bolo to mimo? No, ja som skúšal. No, Šoko, ideš. Nie, Šoko, ide. Jo, už máš tvorečku, pozri, ale v prvom pláne máš... V prvom pláne som dostal trošku taký kamarádsky tik, ale... Pekne. Ja by som sa chcel tak... Vlado. V prvom pláne si ma trošičku áno, ale už nebudem s tebou taký kamarád. Dobre, dobre, prepáč. A ja by som sa tiež tak pomimo chcel opýtať. Si mi dal štvorku, tak... Dobre.